Hoši, veľká vec sa stala, Slovensko zvíťazilo s Fínskom v prvom zápase na olympijských hrách v hokeji 4-1. Teraz som dopozeral zápas, napätie, nervy, radosť, stres, všetko možné. Je to tam, vyhrali sme 4-1 a úplne som z toho zničený, unavený. No ale povedal som si, že natočím také úplne krátke videjko, kde poviem v rýchlosti svoj názor a budem taktiež zvedavý na ten váš. Náš najlepší hráč v tomto zápase bez pochyb Samuel Hlavaj, minister obrany. Dúfam, že po tomto si ho Minnesota všimne a dá ho z farmy do Ačka, dá mu nejakú šancu, pretože ten, čo nám vychytal minimálne 3 čisté góly, výborný zápas a výkon z jeho strany, je to neuveriteľný brankár a Samo Hlava jednotka, ako som povedal aj v predošlom videu. Druhý najlepší hráč v našom zápase, poďme si povedať, kto to je, určite to všetci viete, naša najväčšia hviezda v týme Juraj Slavkovský, ktorý zaznamenal 2 góly a 1 asistenciu. Prvý gól nádherný, už v prvej tretine vykúpal tam brankára aj obrancu, to bolo niečo nádherné. Dal gól na 1-0, no a potom dal gól aj na 3-1 nádhernou strelou z medzikružia do vinkla a to bol fakt, že nádherný gól. Takže obidva góly, ktoré strelil, boli fakt, že úžasné. 2+1 Slavkovský, fakt neuveriteľný hráč a formu z NHL, konkrétne z Montrealu, si preniesol aj do reprezentácie, no a my sa nemôžeme sťažovať. Pre slovenských divákov musím ešte dodať, že na RTV Šport, neviem či ste to mali aj vy, ale čo som čítal komentáre, tak všetci, konečne výborný, starý, dobrý komentátor Pavol Gašpar, k tomu výborný host Marian Gáborík a Boris Valabík. Takže úplne top trio, sranda, dobre komentovanie, viac ma to bavilo ako majstrovstva na Jojke, takže fakt konečne po dlhých rokoch tam bol Gašpar a bolo to fakt, že krása strieľa nádheru. Ale okrem toho Hlavaja Slavkovského fakt musím vyzdvihnúť celý tým, či už hráči z NHL-ky ako Fehervary, Nemec, Černák, ktorí pomáhali, tak fakt boli proste úžasní. Celý tým sa spojil, bola tam vidieť bojovnosť, čo je najviac hlavné, keď hráte proti takému týmu ako Fínsko. Fínsko malo celý tým z NHL, mimochodom len aby ste vedeli. A koho som zabudol spomenúť, gól dal aj Dalibor Dvorský, ktorý sa rozbehol v St. Louis, takže aj ten si to preniesol do slovenskej reprezentácie, aj ten dal gól. Takže vidíme, že keď tam máme tú silu a máme tam tých hráčov, ktorých máme v NHL, tak je vidieť aj naša veľká kvalita a to ich nemusíme mať ani toľko, koľko Fínsko, aby sme vyhrali, takže halus. Mimochodom, taký malý fakt, že naposledy sme vyhrali s Fínskom v súťažnom zápase pred 22 rokmi, takže celkom dobrý achievement dneska 11. februára 2026. Nečakal som takýto vstup do olympijských hier, že Fínsko plné NHL hráčov takto zdoláme 4-1, ale stalo sa, výborný vstup, teraz nás čakajú Taliani, ktorých by sme mali jednoznačne zdolať a uvidíme čo ďalej, ale na tento slovenský hokejový tím sa pozerá nádherne, bolo to úžasné a akože nemám čo k tomu fakt povedať. Fínsko, celý tým z NHL, my sme tam mali 7 hráčov z NHL a vyhrali sme 4-1, lebo bojovnosť, šťastie a dobrý výkon a minister obrany Samo Hlavaj. Váš názor mi napíšte do komentárov, ako sa vám pozdával tento zápas Slovensko-Fínsko, pretože extrémne ma to zaujíma. No a ak sa ti video ľúbilo, určite lajkuj, odoberaj, zdieľaj, followuj môj Instagram, ktorý máš dole v popise, no a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute, majte sa.